Takže zdravím všetkých z New Yorku. Dnes máme piatok, 15. júna a o dva dní začína 16. ak sa nemýlim, 16. ročník najdlhšieho certifikovaného behu. 3100 milového behu tu v New Yorku. Pokiaľ ste pozerali alebo pokiaľ ste sledovali na mojej stránke ultrabeh.sk predchádzajúce ročníky, tak ste videli, že som sa snažil každý večer napísať pár riadkov, ako to prebiehalo v ten deň na závode. Tento rok chcem skúsiť niečo nové, chcem skúsiť také videoblogy, ktoré budem dávať na YouTube a potom linky dám priamo na stránku ultrabeh.sk. Jeden z dôvodov, prečo to chcem spraviť, je ten, že sa pokúsim, aspoň dúfam, že to trošku ušetrí čas, ktorý mi predtým mi trvalo nejaký čas, kým sa mi podarilo dať dokopy tých pár riadkov, ktoré som tam dával, a dúfam, že to video bude predsa len trošku jednoduchšie urobiť. Bude to trvať možno že 5 minút a predsa len každá minúta ten večer je niečo extra, čo môžem získať na spánku, takže dúfam, že takto to bude pre mňa o niečo jednoduchšie. Takže dneska by som chcel povedať niečo o bežcoch, ktorí budú tento rok bežať. Možno, že pre tých, ktorí ste ešte nikdy nesledovali ten 3100 milový beh, takže beží sa to tuto v New Yorku, tá tráde vlastne tuto vzadu, za tým plotom okolo tej školy, ktorú tuto môžete vidieť možno. A beží sa to na 800-880 metrovom okruhu, a limit je tam 52 dní, takže to vychádza niečo cez 100 km denne, alebo okolo 100 km denne, aby sme spravili celých 3100 mil, čo je vlastne nejakých bez 12 km, je to 5000 km. A beží sa od 6 ráno do polnoci a každý si to riadi ten deň ako podľa svojich schopností a podľa toho, ako sa cíti, ako sa v tom momente, v ten deň práve cíti. Dobre, takže poďme k bežcom. Tento rok bude na štarte najväčšou pravdepodobnosťou 12 bežcov. Máme 11 bežcov, ktorí sa tu vracajú, a jedného nováčika. Takže z Austrálie tento rok pobeží Graham Cunningham, ktorý tento beh, nie som si na 100% istý, bežal myslím, že dva razy. Na lepší čas mal 44 dní, 9 hodín, 8 minút a 58 sekúnd. A celkovo je v celosvetovom, neviem, rankingu, alebo je na 3. mieste, mal 3. najlepší čas v histórii tohto behu. Na druhý bežec je minuloročný víťaz, ktorý bežal minulý rok poprvýkrát z Ukrajiny, Sarvagata ukrajinský, má 39 rokov. A minulý rok zabehol za 44 dní, 13 hodín, 38 minút a 52 sekúnd a je na 5. mieste v all-time rebríčku, neviem, ako sa to povie. Ďalej tu máme z Čiech, môžete potom pozbudzovať, Atmavira Spáčila, 34 rokov. A najlepší jeho čas je 45 dní, 3 hodiny, 44 minút a 21 sekúnd. Je na 7. mieste v historických tabulkách. Potom som tu ja, Pranžal Milovník, bežím to teraz, tento rok to budem bežať 8 krát. A 39 rokov zo Slovenska, 47 dní, najlepší čas je 47 dní, 4 hodiny, 19 minút, 49 sekúnd. A jak čítam, tu som na 12. mieste v celosvetových tabulkách. Ďalej tu máme z Ukrajiny, ktorý sa tu vracia už, myslím, že po 9. krát. Stutiši Lebedev, 42 rokov. Najlepší jeho čas je 48 dní, 12 hodín, 42 minút, 46 sekúnd a je na 17. mieste v celosvetových tabulkách. Do Švajčiarska tento rok pobeží, má 40 rokov, Puškár Mulauer, tiež ho poznáte z predchádzajúcich ročníkov. A jeho najlepší čas je 49 dní, 2 hodiny, 57 minút a 3 sekundy. Je na 18. mieste v celosvetových tabulkách. Ďalej máme druhého Slováka, 37-ročný Randal Haris Uščin, tiež pravidelný účastník tohto závodu. Jeho najlepší čas bol 49 dní, 14 hodín, 25 minút a 37 sekúnd. Je na 19. mieste. Po niekoľkých rokoch sa tu potom opäť vracia Šopan Cetkov z Bulharska, 31-ročný, je to najmladší účastník. Jeho najlepší čas bol 50 dní, 13 hodín, 48 minút a 57 sekúnd, je na 24. mieste.
Po niekoľkých rokoch sa sem vracia z Ameriky Arpan D'Angelo. Je to najstarší účastník tohto závodu, má 59 rokov vlastne a počas závodu bude mať 60 rokov, takže bude viac menej prvým účastníkom na 60 rokov, ktorý kedy sa zúčastnil tohto behu. Jeho najlepší čas bol 51 dní, 10 hodín, 4 minúty a 37 sekúnd, je na 25. mieste celosvetových tabuliek. Ďalej tu máme minuloročného nováčika na tejto trati z Holandska, 34-ročný Pradeep Hogaker. Minulý rok zabehol za 53 dní, 9 hodín, 3 minúty, 25 sekúnd a takto sa dostal na 27. miesto svetových tabuliek. Máme tu potom tretieho Slováka, Baladeo Saras, 36 rokov a najlepší jeho čas bol 54 dní, 14 hodín, 26 minút a 40 sekúnd je na 30. mieste celosvetových tabuliek. No a 12. účastníkom je to nováčik na tejto trati, ale vôbec není nováčikom na ultrabežeckých svetoch alebo tých mnohodňových závodov, pretože je mnohoročným účastníkom 6 a 10 dňového závodu tuto v New Yorku a všade možné. Je to z Ruska, 47-ročný Vasul Dužinský. Na svoju stránku hodím viac o každom z týchto bežcov, pokúsim sa dať fotku, aby ste ich dokázali spoznať. Je 2 dni do závodu, zajtra sa pokúsim možno tiež pár slov povedať a potom každý večer sa pokúsim urobiť krátke video, ktoré hodím potom na YouTube a budete si ho môcť pozrieť. Neočakávajte nejaké dlhé, ani z mojej stránky to nebude, nebudem schopný urobiť nejaké dlhé video, takže aj z vašej stránky asi nebudete mať chuť pozerať nejaké príliš dlhé videá. Takže je to hlavne o tom, aby ste mali pocit z toho, čo ten beh je, akým spôsobom vplýva na ľudí, akým spôsobom... Je to hlavne o tom, ale sa pokúsiť ľudí inšpirovať. Hej? Takže z toho videa môžete možno chytiť nejakú trošku inšpiráciu a si obuvete tenisky a pôjdete bežať. Takže to je na dnes všetko. Ďakujem, že ste to pozreli a sledujte ďalej tento závod, takže ďakujem a uvidíme sa na budúce.